Ahojte, dneska tu máme túto sovietskú legendu, ak by sme to tak mohli nazvať. Jedná sa o Zenit 12 XP. Tento foťáčik prichádza aj s takýmto ikonickým púzdrom. My si ho teraz dáme na bok. Ako môžete vidieť, tak púzdierko je v dobrom stave. Teda prichádza takto, ako ho vidíte. Dáme to teraz dole. Pre potreby našich ukážok. No a teda objektív Helios 44, clona je tam 2. Je to vlastne taký ten legendárny objektív, ktorý určite všetci nadšenci fotografie poznáte. Ja takisto jeden vlastním, pretože myslím si, že naozaj každý, kto sa venuje či už analogovej alebo digitálnej fotografii, tak tento objektív je skrátka legenda. Čiže v tomto prípade, ako môžete vidieť, tak stav foťáka je veľmi dobrý a povedal by som, že tak 8 až 9 z 10. Samozrejme sú tam nejaké známky používania, tuto na hranole vidno, že trošku je už farba zodratá, trošilinku sa na niektorých miestach odlupuje táto koženka, avšak to mu neuberá na kráse. Myslím, že to je taká pekná patina, ktorá k tomu patrí. Čo sa týka nejakej funkčnosti tohto modelu, tak uzávierka funguje, časy sedia a teda nič sa nezasekáva. Telo je teda v dobrom stave, avšak je tu predsa len jeden problém, ktorý by som spomenul. Expozimeter svieti. Vlastne expozimeter funguje takým štýlom, že keď sa pozriete do hľadáčika, tak v hľadáčiku sa vám po stlačení tohto mechanizmu rozsvietia diódy. Sú tam dve červené diódy, jedna je hore a jedna je dole. Tá horná signalizuje presvetlenie a zase teda prepal a tá spodná podexponovanie. Ak zasvietia obe naraz, tak to značí, že je to exponované správne. No a v tomto prípade diódy svietia, objavujú sa hore alebo dole. Avšak nemôžem povedať, že by som dal ruku do ohňa, že to meria správne. Čiže predávam to v takom stave, že označujem to ako nefunkčný expozimeter. Myslím si, že dal by sa nejakým spôsobom nastaviť. Totiž toto koliečko bolo uvoľnené, keď mi prišiel. A pravdepodobne stačí dobre nastaviť toto koliečko, ktoré vlastne ovláda citlivosť filmu a expozimeter by vám teoreticky mohol správne fungovať. Čiže vo výsledku v podstate tento Zenit je funkčný, odpaluje blesk, zobrazuje sa takisto tie diódy, ktoré som spomínal, idú sem dve baterky LH43, tie vám dávam k tomu. Táto mechanika vlastne všetka funguje, no a ja ho predávam za cenu objektívu, keďže není ten expozimeter plne funkčný. A teraz teda celý tento Zenit by som vám chcel ponúknuť za cenu 60 € vrátane objektívu. Čo sa týka nejakej mechaniky dnu, tak všetko je čisté. A ako som spomínal,
tak všetko funguje. Tak, objektív je takisto čistý, je k nemu aj krytka. Čiže toľko k tomu. Zenit 12 XP, bol to exportný typ Zenitu, ktorý sa predával teda aj v tých západnejších krajinách a ponúkam ho s objektívom Helios za tých 60 €. Čo sa týka nejakého fotenia, tak myslím, že keby ste si merali všetko na externom expozimetri, tak to nie je žiadny problém. Už na ten vnútorný by som sa teda nespoliehal, preto tá znížená cena za cenu objektívu 60 €.